Vianoce sú za dverami a z Obstávaj a vyhraj môžu byť opäť poriadne bohaté. Denná výhra bude mimoriadne štedrá, lebo až do Vianoc rozdávame výhry až do 60 000 eur. Každý piatok pokračuje víkendová typosovačka, ktorej za správne tipy môžete získať minimálne 5 000 eur. Stačí poslať SMS v tvare Teleráno na číslo 6667 a ste v hre. Pre viac informácií sledujte Teleráno alebo kliknite na vstavajavihraj.sk.